video nemá žiadny uražlivý alebo hejtovací zmysel, chceme len vyjadriť náš názor na terajšiu YouTube scénu. Ahoj, ja som Linduška. Ahoj, ja som Tuta. A my? Sme dve drndy. Yeah. YouTube si ideme rozdeliť do niekoľkých skupín a každú okomentujeme, čo si o nich myslíme. Tých najvyššie postavených youtuberov alebo najodoberenejších youtuberov dáme do skupiny tzv. Professional youtuberov alebo youtuberov, ako ich voláme my. Títo youtuberi sa vyznačujú tým, že majú veľa lajkov, odoberateľov, sú známi na YouTube. Pozná ich väčšina ľudí, ktorí sledujú československú scénu na YouTube. A samozrejme majú dobrú kvalitu videí, dobrú kvalitu zvuku a už sú takí viacej skúsenejší, aby sa to dalo povedať. Tých nejdeme teraz ani moc rozoberať, lebo druhú skupinu sme nazvali mierne pokročilí. A medzi nich počítame hlavne takých youtuberov, čo nemajú až tak veľa odberov, ale sú známejší. A taktiež majú super kvalitu videí, aj zvuk. Ale nie sú ešte takí, sú na ceste k známosti, ako držíme im palce. Tretia skupina, o ktorej by sme chceli rozprávať my, sú začiatočníci. Áno. O začiatočníkoch chceme rozprávať preto, lebo z týchto troch skupín je začiatočníkov asi najväčší počet. Začiatočníkov by sme si rozdelili do dvoch skupín, ktoré sú tí, čo si dajú na to záležať. To je tá prvá skupina. To sú tí, čo vážne majú dobré nápady, originálne, aj majú dobrú techniku, čo sa týka kamery, zvuku a všetkého a nie sú tak doceňovaní, ako by mali byť. To sú napríklad ako Vortex, R-Movie a Jirka Rychlík. ale je ich aj o mnoho viacej, napríklad Netgamer a tak ďalej. A tá druhá skupina medzi začiatočníkmi sú 13 minus. Nemusí to byť zákonne tak, že všetci 13-roční sú automaticky menej sú automaticky zlí, ale čo som si všimla po dlhom skúmaní YouTube, tak sú väčšinou zameraní na hry ako Minecraft alebo v poslednej dobe Shades and Fidget, je to také dosť obľúbené. Keďže ešte nie sú tak vyvinutí ako nemá to byť žiadny hejt alebo niečo, myslím si, že aj ja keby som bola v ich veku, možno 10-9 ročná a mala by som takú možnosť natáčať na YouTube, tak by som to možno robila tiež. Ako oni si s tým formujú tú fantáziu, ale nie všetkých to zaujíma. Čo som si všimla u začínajúcich youtuberov, dostávajú strašne veľa hejtu, ale ani nie v komentároch, hej, ale proste v dislikeoch. Neviem prečo majú strašne veľa dislikeov na videách, aj keď video je kvalitné a ma pobaví. Ten hejter príde, zapne video, ani si ho nepozrie celé a hneď tam hodí dislike, ako nechápem tomu. Fakt, ono je to video dobré a on ho proste dislike. Čo sa týka hejtu na professional youtuberov a mierne pokročilých, tak to je už dá sa povedať iná liga, pretože niekto to iba vidí, koľko dal nové video, dám dislike, alebo smusa, vidrel a tak podobne. Proste je im jedno, či má video nápad, kvalitu, to je jedno, proste dá tam dislike len za to, že ja neviem, nemal čiapku, alebo nejakú hovadinu proste si vymyslia a za tomu dá ten hejt. A takisto to vypadá aj v komentároch, pretože tí ľudia, keď sa napíšu, video je hrozné, niekto sa ich spýta, prečo? A proste nedá tam tú normálnu kritiku, ja neviem, nepáčilo sa mi, že tam bol zvuk na
hej, ale proste dá tam nejakú úplnú hovadinu. Nenadávaj, bože. A možno ste si všimli v poslednej dobe, čo sa týka live streamov ako Mad Bros, alebo Selassieho, čo sa týka nesmierneho, fakt debilného, až primitívneho hejtu, čo sa dialo u Mad Bros. A vôbec sa nečudujeme akože premimu, že ako sa správal. A podľa mňa sa za to ani nemusel ospravedlňovať, lebo to, čo sa tam dialo, akože ja som nebola prítomná, ale Linduška bola. Áno. A vie, čo sa dialo. Tak to bolo nenormálne až. Od začiatku tam boli úplne komenty, aby, ja neviem, henten umrel, tamten umrel, veď ale ja to nepoviem ani človekovi, ktorý... Aj, no poď ďalej. Ja to nepoviem ani človekovi, ktorého... Človeku, pane! Ja to, aby niekto umrel, nepoviem ani človeku, ktorého z duše nenávidím, ktorý ma, ja neviem, šikanuje, bije ma a neviem čo. Ani tomu nepoviem, nech umrie. A sú vlastne dva názory na toto. Prvý je, že Mad Bros si tých divákov tak vychovali, že teraz nadávajú a tak ďalej. A druhý je ten, že proste oni za to nemôžu. A podľa mňa sa tieto dva názory akoby tak prelínajú, pretože samozrejme aj Mad Bros na to majú trochu chybu, že vo videách všetkých nadávajú a ja neviem, majú blbé narážky, ale tým aj vychovávajú tak tých fanúšikov, ale zase oni nerobia videá pre deti, oni robia videá pre dospelejších, pre 15+, možno aj 18+. Takže ak sa vám video páčilo, môžete dať like, poprípade odber, alebo nás niekde zdieľať. Ak by ste na nás mali nejaké otázky, tak dole v popisku videa bude náš ask. A samozrejme, ak bude nejaká použitá hudba a všetko, čo k tomu patrí. Týmto sa s vami lúčime a čaute párky!